Vítam vás. Témou našeho dnešného videa pre Zdravoteka.sk je kurie oko. Čo to kurie oko je? Ako sa prejavuje? Aké sú možnosti jeho liečby? Ale hlavne prečo vzniká? Ako mu predchádzať? A čo sa s ním dá robiť? O tom všetkom sa budeme zhovárať práve teraz. Čo to vlastne to kurie oko je? Ide o zhruba 0,5 až 1 cm veľký, žltosivý útvar na pokožke vo forme menšieho plusgieru. Vzniká vo forme zdrohovatenej kože na určitom jednom mieste, najčastejšie napríklad na ruke alebo na nohe. Kurie oko ako také nie je infekčne prenosné a napríklad pri jeho škriabaní sa začína droliť. To je aj najväčší rozdiel medzi kurím okom a napríklad bradavicou. Kurie oko je hladké a má jasný kruhovitý tvar. Síce je bolestivé, ale táto bolesť nie je spôsobená žiadnymi nervovými zakončeniami, ale samotným faktom, že to, čo vidíte na pokožke, je iba vrchná vrstva kurieho oka. Spodná vrstva je tvorená koreňom a čapom. Ten tlačí na kosť, oproti ktorej kurie oko vzniklo, a práve toto spôsobuje danú bolesť. Najčastejšie majú kurie oko ženy, a to práve ako dôsledok nevhodnej alebo príliš tesnej obuvy. Čo sa týka samotného kurieho oka, poznáme dva typy tejto choroby. Buď ide o kurie oko mäkké, alebo o kurie oko tvrdé. Mäkké kurie oko sa vyskytuje menej častejšie a je skôr vzácne. Keď tak, nájdeme ho napríklad medzi prstami. Čo sa týka tvrdého kurieho oka, najčastejšie ho nájdeme na nohách, alebo všeobecne oproti kostiam, klbom alebo záprsným kostiam. Bolestivosť väčšieho a tvrdšieho kurieho oka spôsobuje práve fakt, že jeho koreň, teda čap, sa dotýka nervových zakončení v blízkosti kosti. Pri zatlačení na kurie oko teda tlačíme na nervové zakončenia v blízkosti kosti a to spôsobuje bolesť. Ako je to so vznikom kurieho oka? Najčastejšie vzniká kurie oko ako následok buď extrémneho tlaku alebo dlhodobého trenia niečoho externého na povrch pokožky. V tomto prípade je veľmi dobrým príkladom práve nevhodná obuv. Pokiaľ tlačí nejaký externý faktor na pokožku, tá stvrdne, vytvorí sa plusgier v okrúhlom útvare a ten začína tlačiť na kosť a nervové zakončenia blízkosti kosti. Príčina kurieho oka teda nie je infekčná, nespôsobuje ho žiaden vírus ani baktéria, ako je tomu napríklad na rozdiel od bradavíc a iných kožných defektov. Čo sa týka toho, kto môže mať kurie oko, najčastejšie sú to práve ženy kvôli nevhodnej obuvi, ale vôbec nie je výnimočné, ak sa kurie oko vyskytuje aj u detí. Najviac vznikajú tieto kožné defekty na pätách a na miestach drobných kĺbov na prstoch. Dôležité totiž je nenosiť moc náročnú alebo nevhodnú obuv, čo sa stáva najčastejšie v prípade žien alebo v prípade malých detí. Ako sa kurie oko prejavuje? Typickým prejavom je práve jeho výskyt na pokožke. Kurie oko ako také je v podstate zhrubnutá koža, prípadne viac vrstiev zhrubnutej koži. Ide o absolútne presný a ohraničený oválny útvar v tvare menšieho plusgiera. Väčšinou má od 0,5 cm do 1 cm. Je žlto-šedej farby. Samotné kurie oko len tak bez príčiny nebolí. Bolí až vtedy, keď sa naň pritlačí, keďže čap, teda koreň kurieho oka, tlačí na nerv v blízkosti kosti. Pôvodne je kurie oko hladké a bez nerovností. Aký je rozdiel medzi ním a bradavicou, s ktorou si ju ľudia mimochodom najčastejšie mýlia? Kurie oko totižto nekrváca. Ak ho začneme škriabať, začne sa droliť a pôvodne hladký povrch zdrsnie. To je vlastne typické znamenie. Kurie oko ako také nie je infekčné a nie je teda ani prenosné. Najčastejšie sa tento príznak vyskytuje na rukách a na nohách. Čo sa týka diagnostiky, kurie oko sa veľmi jednoducho a rýchlo spozná. Najčastejšie človek zájde najprv za svojím obvodným lekárom, ktorý už na základe prvého pohľadu, prípadne na základe anamnézy, môže okamžite určiť diagnózu, že sa jedná o kurie oko ako také. Ak si náhodou nie je istý, je možné vykonať test jemným pobrúsením a na základe reakcie je možné zistiť, či sa jedná o kurie oko alebo o bradavicu.
Vzhľadom na to, že kurie oko vzniká ako výsledok nejakého tlaku na pokožku, je dôležité v rámci diagnostiky nájsť aj príčinu, teda to, čo kurie oko vlastne spôsobilo. Čo sa týka vzniku, kurie oko vzniká veľmi rýchlo a spontánne. Na úvod je menšie, nemusí byť úplne badateľné, pretože ešte nie je úplne vyformované. Pokožka je iba mierne zhrubnutá, nemusí byť ešte ani presne ohraničená. Ak náhodou však dochádza k pokračujúcemu tlaku alebo ťahu na pokožku, prípadne ak sa tieto faktory zintenzívnia, znamená to aj rýchlejší priebeh ochorenia. Kurie oko sa už začína postupne formovať, viac vrstiev pokožky zhrubne a stvrdne, vytvorí sa plusgier veľkosti 0,5 cm až cm a ten sa postupne zväčšuje. Čo sa týka bolestivosti, v prípade rozvinutého štádia kurieho oka je už kurie oko aj bolestivé. Nie je to ale samé od seba, ale len v prípade nejakého externého vplyvu. Najčastejšie teda vtedy, ak sa na kurie oko zatlačí. Vtedy koreň, čiže čap kurieho oka, tlačí proti kosti, kde vzniklo, prípadne proti nervovému zakončeniu v tomto mieste. A to vyvoláva samotnú bolestivosť. Liečba kurieho oka pozostáva z dvoch fáz. Prvá fáza, to je odstránenie samotného kurieho oka. V tomto prípade sa postupuje buď laserom, alebo skalpelom. Odstránenie kurieho oka môžete zveriť do rúk buď pedikérskeho salónu, alebo odborného lekára. Druhá fáza, to znamená odstránenie príčiny kurieho oka. Táto fáza je veľmi dôležitá, pretože aj keby ste kurie oko v prvej fáze odstránili a neodstránili by ste vznikajúcu príčinu alebo faktor, mohlo by vzniknúť znova. Čo sa týka samotného odstránenia kurieho oka, sú dve možnosti. Ako sme už spomínali, bude to odstránenie skalpelom alebo odstránenie laserom. Odstránenie skalpelom vykonávajú lekári, ale aj pedikérske salóny, pričom je to pri lokálnej anestéze. Kurie oko sa jednoducho vyreže a dané miesto sa zahojí. Odstránenie laserom je o niečo šetrnejšie. Laser samotné kurie oko vybrúsi a pokožka sa tak môže rýchlejšie zahojiť. V každom prípade v rámci pooperačnej starostlivosti je dôležité, aby na postihnuté miesto, kde sa kurie oko nachádzalo, sa po či už laserovom alebo skalpelovom zákroku aplikovali rôzne hojivé maste. To pomôže pokožke rýchlejšie zregenerovať a rýchlejšie sa človek zotaví. Čo sa týka samotného odstránenia príčiny, dávajte si najmä pozor na rôznu tesnú alebo novú obuv. Samozrejme, pokiaľ kurie oko je spôsobené novými topánkami, nemusíte ich hneď ísť vymeniť. Môžete napríklad zájsť do lekárne, kúpiť si špeciálnu náplasť, tou prelepíte postihnuté miesto, kde by mohlo kurie oko vzniknúť a táto náplasť zjemní a zabráni tomu, aby vznikal príliš veľký tlak alebo príliš veľké trenie a kurie oko tak nevznikne. Odstránenie samotných príčin a prevencia je veľmi dôležitá, aby ste sa vyhli liečbe, prípadne aby sa liečba nemusela znova opakovať. Teraz už vieme, že kurie oko nevzniká na základe infekčného pôvodu. To je dobré, pretože sa kurím okom nemôžete nikde nakaziť a ani ho nemôžete na nikoho preniesť. Čo sa týka samotného kurieho oka, dôležité je mu najmä predchádzať. Prevencia je vždy lepšia ako liečba. Dávajte si teda pozor na to, aké topánky nosíte a čo nosíte. Želám vám všetko dobré, vidíme sa na budúce.